V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame stručné informácie o dianí v meste. Žiar oslavuje 5. februára 770 rokov od vtedy, čo osade kríž udelil ostrihomský arcibiskup Štefan Vanča. Mestské výsady. Celomestské oslavy odštartujú od 13. hodine slávnostnou akadémiou v Mestskom kultúrnom centre, počas ktorej primátor Peter Rantal udelí ocenenia 25 osobnostiam mesta. Súčasťou hlavného programu bude stredoveký sprievod, ktorý symbolicky povedie postava ostrihomského arcibiskupa Štefana Vanču. Nebudú chýbať heroldy s vlajkami, ozbrojená stráž, rytieri na koňoch či iné stredoveké postavy. Sprievod vyrazí z námestia Matice Slovenskej o 15:30. Pokračovať bude po Mojzesovej ulici, ulici Kmeťovej, cez Hviezdoslavovú ulicu až na Svetokrížske námestie. Oslavy vyvrcholia o 16:30 historickým programom na Svetokrížskom námestí. Tu prebehne aj inscenovaná historická scéna udeľovania mestských práv. V programe vystúpi aj klavírny virtuóz Jozef Holý a obľúbená popová skupina Hex. Na svoje si prídu aj mali diváci, ktorým historická skupina zahrá rozprávku Ruža a meč. Na záver programu je pripravená ohňová show. Občerstvenie sa bude podobať tomu z 13. storočia. Poprvýkrát sa bude v meste piecť bík, na ktorom si môžu návštevníci oslav pochutnať. V rámci podujatia mesto opäť otvorí brány Svetokrížskeho domu, kde sa bude piecť tradičný tvarožník. Klobásy a húrky k Svetému krížu vždy patrili. Bude tomu tak aj na oslavách 5. februára. To všetko môžete zaliať vínom či medovinou, mladšie ročníky horúcim čajom. Naše mesto sa zapojilo do súťaže, v ktorej máme šancu vyhrať nové detské ihrisko. Tento projekt Ihrisko žihadielko prináša spoločnosť Lidl, ktorá v tomto roku vybuduje v 10 slovenských mestách jedinečné ihriska. Ako teda môžeme vyhrať, musíte sa prihlásiť na stránku www.zihadielko.sk a každý deň hlasovať za naše mesto. Povedzte o tom aj svojim príbuzným a kamarátom, pretože miest na šantenie pre naše deti nikdy nie je dosť. Či sa nám podarí získať nové ihrisko, sa dozvieme najneskôr 14. marca. Deviateho februára o 18. hodine začína fašiangová veselica. Tradičná ľudová zábava s bohatým programom spojená s pochovávaním basy o 22. hodine a následným diskokárom s DJom. V programe sa predstavia domáce súbory ako folklórny súbor Hron, mužská spevacká skupina Sekera. Do tanca zahrajú populárni Kašubovci a ako špeciálny host vystúpi Franta Uher s pásmom moravských ľudových piesní. Cena vstupenky je 7 eur, pre držiteľov karty Žiarčana 6, občerstvenie je v cene vstupenky. Mestské kultúrne centrum organizuje pre deti a ich rodičov 31. januára o 15. hodine detský rozprávkový karnebál postavičiek. Čaká vás nádherné popoludne, na ktorom sa do sitosti vybláznia princezné aj hrdinovia. Vstupné na podujatie sú 3 eurá a pre držiteľov karty Žiarčana 2. 19. februára o 19. hodine si môžete pozrieť jubilejné 10. vydanie obľúbenej talk show populárneho pesničkára, organizátora a producenta Janka Kulicha s exkluzívnymi hostiami. Príde najpopulárnejší slovenský herec a zabávač, hviezda filmov, seriálov aj reklám, človek s najokatejším pohľadom Lukáš Latinák a eterická kráska, ktorá si podmanila celé Slovensko srdiečkom v piesniach, ktoré píše len tak na počkanie Sima Martausová. Nebude chýbať ani komentár, ani Peťa Šranka, hrá skupina Janko Kulich a Kolegium. Lístky sú už v predaji.